Vítam vás, sledujete 24 podcast. Moje meno je Daniel Levický Archleb a mojim dnešným hosťom je Roman Samotný z Baru Tepláreň. Ideme sa rozprávať o tom, čo sa udialo v Bratislave, respektíve na Slovensku, lebo toto sa týka podľa mňa úplne všetkých, ktorí tu žijeme. Ako je možné, že sa niečo takéto vôbec stalo a, a čo čo s tým teraz, ako to vieme spracovať a čo s tým ako spoločnosť urobíme. Roman, ďakujem pekne, že si prišiel. Uh -huh. Ďakujem nie, za pozvanie. Nie je to asi jednoduché, predpokladám, že ťa teraz bombardujú všetci vrátane rôznych médií a všetci o teba chcú, aby si o tom rozprával a toto je asi práve to obdobie, keď by človek najradšej bol zalezený v nejakej tmavej diere a s nikým sa nerozprával, ale ďakujem, že napriek tomu si tu a budeš sa o tom s nami rozprávať, lebo Myslím si, že, že to je asi jedna z najdôležitejších vecí, ktoré, ktoré my všetci môžeme urobiť, že, že sa budeme rozprávať o tom. Toto je totiž, uh, trúfam si povedať, že je to najbrutálnejší a, a, a vývrcholenie ale nejakého problému alebo nejakého fenoménu, ktorý súvisí aj, aj s mlčaním dlhodobým. Takže ja by som asi začal tým, že to zásadnou otázkou, že ako ako si to prežíval kedy si sa o tom dozvedel čo sa deje a, a či si vôbec napriek tomu že sa budeme rozprávať o dlhodobom strachu, ale či si vôbec si vedel niekedy predstaviť že niečo tak, že to dojde až až sem. Mm -hmm. No k tej prvej otázke, a... Nie, ja som sedel doma s kamarátom, rozprávali sme sa a mi volala kamarátka, že teda jemu volala, naša spoločná kamarátka, že som v poriadku, lebo teda, že niečo sa deje na Zámockej. Ja som si okamžite zapol kamery, ktoré mám v podniku a videl som, že tam záchranári sa snažia niekomu pomôcť. Tak som proste volal taxík a išiel, išiel Išiel tam, snažil som sa dovolať barmanovi, barmanovi som sa nevedel dovolať a keď som teda prišiel na to miesto, tak som policajcom teda vral, že som majiteľ, oni ma akoby zobrali no, za jedno väčšie auto, aby som teda ani nevidel to, čo, to, čo sa tam stalo, lebo to proste bola no, poprava a... A začal už celý ten proces, že sme vlastne... Um, začalo sa riešiť, že kto by to mohol spáchať, aký by mohol mať motív. Um, začala sa riešiť identita um, ľudí, ktorí tam zomreli a identita um, dievčaťa, ktoré, ktoré skončilo v nemocnici. Takže my sme vlastne... Keďže mne nezdvíhal barman Matúš, tak ja som povedal, že som mu proste neviem dovolať, a on má byť v práci a bol v práci. Takže pomerne rýchlo sa podarilo identifikovať prvú obeď a druhú sa... Keďže medzi časom prišli aj ďalší barmani, ktorí tam pracujú, ja som sa pýtal, či vedia o niekom, kto tam mal byť a tiež vlastne vedia o jednom... O Jurajovi, ktorý tam mal byť a snažili sa mu dovolať, písali, takže som policajtom teda povedal, že zrejme to bude druhá obeď a Radka nám medzi časom napísala z nemocnice, že ako keby je OK, keď sa to dá vôbec, že je naživé. Ona bola postrelaná do nohy a ako útočník strieľal na tých dvoch mužov, tak vlastne jeden dopadol na ňu možno je to aj zachránilo život. A ona sa potom, to čo som ja videl na kamerách, na zázname, ja som vlastne uh, videl, ako sa vlastne ona doplazila dovnútra, snažiť sa akoby si zachrániť život a odísť z toho, akoby z tej strelby. Takže to je to, je to čo som bolo akoby bezprostredne, ja som videl, uh, zažil po, keď som nám prišiel a uh, či som sa nebal, Uh, áno. Uh, je to myšlenka, z ktorou akoby uh, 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 musel som rátať aj s tým, že niečo takéto sa môže stať, uh, ale ja som uh, bál som sa to, že by nám niekto mohol rozbiť okna alebo niekomu dať fácku alebo nie, nie, ako keby uh, takýto typ útoku. Uh, ja som si nevidel predstaviť, že niečo takéto sa stane že by až takto ďaleko to mohlo zájsť. Mal som z toho niekde, niekde ako vedel som si predstaviť, že by sa to mohlo stať a nepredpokladal som, že by sa to stalo. A tie iné útoky, ktoré si spomenul, k niečomu takému tam došlo? Odkedy tepláreň funguje? Uh, tepláren ako párty funguje bola vlastne pred 50 rokmi, bar funguje 7,5 roka. Uh, my sme... V tom bare sú akoby, nezažili sme zatiaľ akoby fyzický homofóbny útok, to, to sa akoby zatiaľ nestalo, ale a v rámci online to je absolútne štandard, to už vlastne všetci, ktorí aký, nejakým spôsobom pracujeme s LGBT témou, to už, akoby, ani, ani, už to ani neriešime, že to je každý týždeň, ten non-stop akoby nejaké hlúpe komentáre, zvrácajúce smajlíky, vy si ale koledujete a podobne takéto informácie, to je štandard. O to, že nám oplúvajú dvere, to tiež sme si zvykli a proste to umiem. A to, že ja akoby rád hovorím o to, o... My tam mám takú malú nálepku, 5x5 cm, proste ľudia majú nonstop potrebu každý týždeň, niekoľkokrát do týždňa zoškrabávať som z zažil, že to otec so synom, tam zoškrabal ten syn, to tam niečo už kľúčom. A mne to príde ako, ako by to je, to je zjavné, proste všetky ostatné nálepky tam môžu zostať, dúhovu zoškrabajú, ojo zostávajú. A, a to je jasné, proste sú ľudia, ktorí nás naozaj chcú akýkoľvek náš symbol vymazať z verejného priestoru. A, a to sú drobné gesta, ktoré ale je jasné, že kam budú smerovať. Čo, ako, ako by si opísal, čo, čo to bol zápodník pre ľudí, ktorí, ktorí tam nechodili alebo ktorí povedzme o ňom doteraz nevedeli, lebo ono sa to síce volá tepláreň a bolo to taký, také miesto stretnutia aj pre komunitu LGBTI, ale ale nevýlučne. To znamená, to nebol nejaký exkluzívny klub, že tu sú len naši. Hej. Ja si spomínam, že my sme tam chodievali, moje učiteľky radikálneho vyšívania z Kundikru tam robili stretnutia. Viem, že tam boli rôzne akcie a, a, viem, že aj ja sám, keď sa tam v okolí zvyknem parkovať, tak vždy som kúkal, či ťa ja tam uvidím, že, že jednoducho fajn podnik, príjemný, ale ono to malo aj takú takú vyššiu rovinu, že, že povedzme, pre mňa je to presne, že OK, ďalší podnik, kde mám kamaráta alebo kamarátov, uh -huh. ale ale pre pre komunitu uh, to to znamenalo niečo viac, že čo teda tá teplá reň bola alebo je. Uh -huh, uh -huh. Tak my sme predovšetkým uh, chceli byť miestom, kde je základnou hodnotou nejaký rešpekt a úcta k druhým a uh, a úcta aj k tomu, že tie identity ľudské sú pestré. Takže samozrejme sme vlastne neskúmali nikoho orientáciu alebo rodovú identitu pre vstupe, lebo to nehrá rolu. A hrá rolu, že či ten človek sa správa s úctou k druhým. To bola pre nás akoby základná mantra a naozaj to zloženie tých ľudí, ktorí tam chodili, bolo pestré. Boli to nie aj teda ľudia mimo LGBT plus komunity a, a No pre nás to bolo, akože časom sa to proste vyvinulo v to, že pre mnohých z nás to naozaj bol taký z druhý domov, že to bola taká naša ako by, obyvačka, klubovňa, že sme proste s mnohými akoby mnohí zákazníci časom stali proste naši kamaráti a že sme akože my sme tam taká komunitka boli, vzájomne sme sa stretávali, poznali sme sa to bolo miesto, kde Veľa prišlo osamelých ľudí a zrazu tam získalo kamarátov, s ktorými mali akoby hlboké a vrúcne vzťahy. Mnohí naozaj si tam našli proste tú druhú rodinu. A, a, a ja som asi to najsilnejšie, kto vlastne cítim za tie roky, keď vlastne existovala tá tepláne, že vďačnosť, že som nejakým spôsobom mohol byť toho akoby súčasťou a že tam naozaj vzniklo množstvo priateľstiev množstvo vzťahov, množstvo dôverných rozhovorov, ktoré proste ľuďom pomáhali v to, že trošku v tomto marazme a v tejto nenávisti získali pevnú pôdu pod nohami. Bol by som rád, ak by si nám povedal niečo o obetiach, o lebo si myslím, že, že on, oni sú tí, o ktorých, ktorých si máme pamätať a o ktorých máme hovoriť a... Separátne samozrejme teraz sa riešia všetky tie otázky okolo, okolo toho, čo doviedlo, lebo ten chlapec je tiež, teda bol nešťastný individuum, toto spokojný, vyrovnaný človek neurobi, to sa bude riešiť, ako sa radikalizoval a čo ho k tomu viedlo. Ale myslím si, že je oveľa dôležitejšie rozprávať o tom, že tu vyhasli dva ľudské životy úplne, úplne zbytočne. Hm. Oni jediné, čím sa pravdenili, je, že vlastne sa narodili takí, akí aký sú. A, a že sedeli proste v istý moment na lavičke a pili limonádu. To je akoby, že akoby ich jediné previnenie. A uh, Matúš, bol, Matúš bol mladý chalan, uh, študent filozofické fakulty. Bol to proste mladý chalan, ktorý uh, hľadal nejaké svoje zázemie, rodinu, ešte len akoby vznikal ten jeho život a on akoby spoznával sám seba, svet, získaval nové kamarátstva. Viem, že študoval činštinu, bol akoby že veľmi akoby bystrý. No a a už teda je potom, že už proste to bol mladý nevinný chalan. A rovnako aj Juraj, Juraj bol o čosi starší, pracoval. Na ňom bolo veľmi sympatické, toto bol proste človek, ktorý sa akoby nebojí byť sám sebou. Nebojí sa do tejto o, akoby šede miest, do toho, ako sú všetci ľudia akoby rovnakí. On si proste obliekol, čo chcel, kedy chcel, ako chcel. On si dal sukňu, on si naformulám do vlasy. On bol absolútne slobodný, On nežil v strachu, ale o, slobodne robil to, čo považovala keby za správne, lebo kebyže žije v, v nejakom ďalšom inom západo európskom meste, tak vlastne je človek milión, v Bratislave vytrčal, ale bolo naozaj veľmi obdivuhodné, s, s akou rozhodnosťou bol sám sebou. A, a rádka postrelená, mladé dievča, ktoré tiež objavuje život, už pracuje krehká, veľmi priateľská, veľmi akoby vždy podporná. Nikomu nič nespravili. Čo, a, ako ty vnímaš e, reakcie e, nás ostatných? Ktorý, ktorý sme, povedzme, tých ľudí nepoznali, ktorí sme tam neboli dennodenne. Či už reakcie v podobe, ja neviem, telefonátov, SMS-iek, online a potom výslovene reakcie predstaviteľov štátu. Hej, to sú asi takéže separátne veci, ale, ale nejaké prejavy už boli. Ako, ako to ty hodnotíš? Či si myslíš, že, že sú tie reakcie, povedzme, tie oficiálne, či odzrkadľujú to, že tu vlastne došlo k k tomu najhoršiemu, čo sa môže stať, to znamená k cieľenej plánovanej vražde z nenávisti podľa všetkého, teda všetky tie, tie indicie zo, zo sociálnych sietí toho mladého muža tomu nasvedčujú. Či si myslíš, že tie reakcie sú, sú adekvátne, či si, či si tí, tí ľudia uvedomujú, že vlastne, čo sa tu, čo sa tu stalo? Uh... Tu vážnosť toho činu, naozaj, že to išlo o chladnokrvný čin, premyslený s cieľom zabiť kohokoľvek, kto je z LGBT plus komunity, kohokoľvek. A ak by tam zrejme bolo viacej ľudí, aj tých obetí by bolo viacej. Tu vážnosť tohto činu si chvála Bohu čas verejnosti veľmi silne uvedomuje a ja akoby vnímam obrovskú podporu. A tá, tá záplava správ, telefonátov, reakcie je naozaj, že obrovská. A vidím, že za to re, verejnosť zareagovala. Zároveň sa pýtam, že či nemali reagovať už skôr. Že prečo sme to nechali takto zájsť. A, a zároveň naďalej z verejnosti sú reakcie, že mi ľudia píšu, že vyfajčí mi tri vodky, alebo dajú teplárni jednohviezdičkovú recenziu alebo vypísujú proste z prostosti. Naďalej sa aj tieto správy objavujú. Keď si, neviem či teda budete mať diskusné fórum pod disku, po týmto podcastom, asi uvidíte, že čo je, čo je, čo je tiež podoba Slovenska. Ľudia sa neštítia prijať smrť a hovoriť, že tak im treba tým zavraždeným. Čiže toto je tu naďalej, to nezmizlo. A čo sa týka... Uh, uh, reakcii politikov, političiek. No požehnaním pre túto krajinu je prezidentka, ktorá, pri ktorej, ktorá je nádejou na ľudskosť a súcit. A podporil nás aj primátor Bratislavy, je veľmi akoby nápomocný. Aj predseda Bratislavského samozprávneho kraja, ale tá reakcia mnohých vrcholových politikov je vlažná apokrytecka a falošná a sa a to je mi veľ, ako veľmi smutno, oni si naozaj to bagatelizujú, tvária sa, že nič až také sa nestalo. E, zachytil som reakcie aj teda jedného poslanca, Vedlen, teda od Magor, od dvoch ľudí e, alebo aj reakcie v časti médií som veľmi oceňujem aj Jojku, že si moderátori pripli duhové stúžky. Žiaľ, nestretli sme sa s takto reakciou pri iných televíziách, kde reakcia bola, že veď my sme apolitickí, my nevyvesíme duhovú stúžku na znak solidarity, lebo my sme apolitickí. To absurdnosť tohto vyjadrenia je ako veľmi bolestivá. No, tu ide, tu ide o to, ja si myslím, že toto, toto, čo sa stalo, bola otázka času z toho pohľadu, že, že je pretlak, dlhodobý pretlak naozaj, nie že ne, nepochopenia, ale vyslovene, že cieľene vzbudzovanej nenávisti voči rôznym menšinám. A keď si pozrieme ten manifest, ktorý zatiaľ nie je zrejme, že či napísal ten mladý muž alebo ho len zdielal, tak on prakticky ako cieľ označuje vlastne nás všetkých. Tam ten zoznam je taký obšírny hneď na začiatku toho manifestu, že, že vlastne ja si neviem predstaviť, či tam vôbec je niekto, kto môže povedať, že on alebo jeho rodina, príbuzní kamaráti nie sú na tom zozname. Hej? Že To, že je to celé namierené už ako tradične zvyknú naši e, lokálni aj medzinárodní fašovní e, to zvalovať všetko na židov, je to primárne zamerané proti židovský, aj preto je vlastne... E, vlastne e, on sa aj fotil aj pred, aj pred e, rabinovým domom, aj pred teplárňou, predtým pod, podľa tých fotiek. Ale, ale terčom sa môže stať ktokoľvek. Ktokoľvek jednak mohol byť aj v teplárni, aj, ani nešlo o ten podnik ako taký. To znamená, že táto mentalita tej nenávistí, toto bola otázka času presne, že príde nejaký niekto, kto je labilný dostatočne na to, aby mu v úvodzovkách preplol, aby prekonal tú, tú hranicu, ktorú väčšina z nás by mala mať zachovanú, že toto sa jednoducho nesmie urobiť a, a toto podhubie tu je dlhodobo. Um, ja si myslím, že, že jedna z kľúčových vecí je upozorňovať na to, a, a či už na sociálnych sieťach, alebo aj v médiách, aj, aj, v bežnom, aj v bežných rozhovoroch, že na každom slove a na každej vete záleží, že vôbec nie je jedno, či o niekom hovoríme s pohrdaním a posmešne, alebo vyslovene s nenávisťou. A a otázka je, že, ale že čo s tým? To znamená, v, v takom stave, v akom máme naše školstvo, aj s tými učiteľmi, ktorí tam sú, však aj ten nemenovaný v Manchesterovom Saku bol učiteľ, máme, máme kopec učiteľov, ktorí by, žiaľ, treba to povedať, nemali vykonávať tú činnosť, lebo nie sú schopní dať nejaký morálny kompas. Hmm. Čo s tým vieme robiť? Čo s tým vieme robiť ako jednotlivci? Aká je úloha? špecificky povedzme médií, politikov, ale začneme od seba, lebo myslím si, že to je, to je tá úroveň. Čo vie každý z nás robiť, aby sme znižovali tú nenávisť? Hmm. No, <hým> ja viem, že to posúvame akobyž na nás, obyčajných ľudí, a vieme veľa spraviť, ale treba pripomenúť, že proste ryba smrdí od hlavy a táto vulgárnosť a primitívnosť, ktorá otravuje celú spoločnosť, naozaj začína vo vláde, v parlamente. A tam bohužiaľ sa primitívnosť a útočenie na najhoršie púdy stalo štandardom. My, a ja vyzývam všetkých politikov a všetky političky, vyzývam predstaviteľov aj církvy a, a ďalších inštitúcií, aby vážili slova, lebo ich slova zabíjajú. A my musíme pripomínať tým, ktorí nás reprezentujú, že aby vážili slova a a musíme a, to je nevyhnutné, ľudia musia nie trestnú právnu zodpovednosť za to, čo vravia. Musia dostávať pokuty, musia končiť v báse. Tu si hoci kto hovorí, hoci čo. Poslanci, jeden z poslancov v parlamente uviedol, že treba dať mlynské kamene homosexuálom na nohy a do vody ich hádzať. On povedal, on to, čo povedal, je zrejme ako je to možné, že sa toto dostane do parlamentu a do verejného diskursu. Ten odkaz verejnosti zo so strany politikov je zrejmý. A to je len jeden, jeden z, z mála uh, tie, tie symbolické gesta, ako nás uh, poslanec Dimeši chce vymazať naše symboly z verejných budov, ako teraz je návrh zákona uh, o tom, že aby sa vôbec ale nehovorilo uh, o LGBT plus ľuďoch na školách. Takýchto návrhov zákona počas tohto roka bolo hneď niekoľko a e, tam sú čísla približne 44 poslancov vlastne hlasuje za. A potom sú niektorí proti a veľká časť mlčí, čiže oni naozaj to umožňujú, aby to zlo rástlo. A my musíme ako občania vyvinúť predovšetkým enormný tlak ako médiá a nedovoliť, aby, aby, títo ľudia boli pri moci a aby, aby ďalej otravovali naše mysle. My, to, my im to naozaj musíme spočítať pri voľbách a nie zase z, z, zvoliť ďalšiu, lúzu do parlamentu. To je, to je akoby otrasné. A ako každý ako jedinec, my nemôžeme mlčať. My stále mlčíme, keď to je... My my, myslím, že milión päť ľudí počulo milión päť rôznych poznámok na LGBTI plus ľudí cez posielanie do plynu, cez to, že to je chore, alebo ako by ich postrieľa a tak ďalej. Toto je štandard. A mnoho ľudí je, je svetkami tej situácie a mlčí. A ich mlčanie spôsobuje to, že tá nenávisť rastie. Každý z nás musí sa ohla ozvať pri tých banálnych situáciách, pri tých šedných rozhovoroch v domácnosti, v práci, na ulici, musí sa ozvať a povedať, že toto sem nepatrí. No ja som ja som na tým tak uvažoval, že že e, teraz sa napríklad rieši, že kto je otec toho strelca, za akú stranu kandidoval, aké mal názory a tak ďalej. Nechcem teraz do toho ísť, toto Možno sa preukáže nejaké prepojenie, možno nie. Ale určite to rodinné zázemie robí veľa. To neznamená, že, že zo, zo slušných a tolerantných rodín nemôžu vzísť psychopatickí zabíjaci, ale tá šanca je samozrejme väčšia, keď, keď je tá nenávisť bežná. Ale ja som si tak spomenul na to, že napríklad ja keď som bol že na základnej škole, keď sme boli malé deti, tak úplne bežne sa používalo slovo buzerant ako tá najhoršia možná, na... ešte bolo také, čo sa týkalo matky, ale že toto bolo medzi, vtedy medzi deťmi, kde som ja bol, si spomínam, že uh, ako úplne najhoršia že to, keď ti niekto povie, to je, že smrteľná úražka a pritom sme vôbec ani len netušili ako deti, samozrejme vôbec nič ani o sexualite, ani o Ničom, vlastne sme nevedeli, čo to je, ale to prostredie to vygenerovalo, že toto sa k tým deťom dostalo, že toto, keď niekomu povieš, to je tá najhoršia úražka. A toto bolo, že pred desiatkami rokov... Doteraz to je. A kam sme sa od vtedy posunuli? Že, že presne toto, že, že, že keď sa hovorí o niekom s opovrhnutím a ohrdaním... A mňa ale viac fascinuje to, že keď už hovoríme o tých politikoch, tak viacerí z nich sú v tomto úplne jednoznačne falošný, že jedna vec je, ako sa správajú oni vo svojej súkromnej sfére a aké majú prejavy, ale napriek tomu to tým ľuďom nevadí, že ten problém je, je hlbší. Oni napriek tomu, že sa, že ich, že nie sú teda naozaj etalónom morálky a nie sú že nie sú nejakým spôsobom zástupci tradičnej rodiny, ale aj keď tradičná rodina neexistuje, tak sa neváhajú dávať nám terče na naše chrbáty. Dávajú terče na LGBT plus ľudí a ukazujú, že, ukazujú prstom, že títo sú tí zlí, pokazení a chorí a odkazujú iným občanom, ako sa k nám majú správať. A, a aj všetkými svojimi gestami nás chcú, naozaj vymazať z verejného priestoru a od toho symbolického, verejného, od toho symbolického vymazania je už teda naozaj veľmi blízko k tomu akoby aj fyzickému. Uh, robia to preto, lebo kalkulujú, lebo chcú získať moc, lebo túžia po ďalšej moci a používajú nenávisť ako nástroj na získanie väčšieho množstva moci. Ale neuvedomujú si, že toto uh, sa môže iba vymknúť spod kontroly, a už sa to vymklo spod kontroly a že to, čo rozdúchajú, uh, zničí aj ich samých. Uh, je to, je to nesmierne nebezpečné. No, jedna taká vec, my napríklad na našich sociálnych sieťach, napríklad na Facebooku, e, treba povedať, že toto by mala robiť samotná sociálna sieť. To, to filtrovanie, to, to, to ne... ne, ne e, stiažiť zverejňovanie nenávisných prejavov, to by mala robiť a ja dúfam, že k tomu raz legislatíva veľké sociálne siete dokope, ale takto tak to vlastne nechávajú na pleciach médií a na pleciach nás v médiách a my si musíme kontrolovať, pokiaľ nechceme, aby naše sociálne siete boli nejakým fórom nenávisti, tak si to musíme my čistiť a triediť a je to, poviem ti tak, že je to, je to veľká makačka. Tý, je, je veľmi veľké množstvo ľudí, ktorí aktívne a nenávistne sa prejavujú a musíme to mazať, ale napríklad jeden z opakujúcich sa motívov je, že e, ja proti ním nič nemám, ale čo sa majú čo vytrčať, hej, že toto sa stalo opakovať, kto sa na nich má pozerať a furt tie prajdy a neviem čo a a, a prečo nám vnúcujú? Hej? A to sú také floskuly, ktoré presne pochádzajú od, od, tých, od tých politikov veľmi často, ktorí hovoria, že my tu bránime nejaké tradičné hodnoty proti nejakému vnúcovaniu. Ale ako to, ako to ty vnímaš, že o čom vlastne hovore? Ja, ja stále tomu nerozumiem. Jedna vec je, že nemusí sa niekomu páčiť, keď si vytipuje povedzme, na prajde tých naj najprovokatívnejšie oblečených alebo polooblečených ľudí, vždy ich tam pár je, aj keď samotný Pride nie je o tom, ale že, že z čoho pochádza tento, t tento pocit alebo tá myšlienka, že tu niekto, nejaký LGBTI plus, niečo niekomu nanúcuje, že ty tomu rozumieš, lebo ja nie. On tvrdí, že my nemáme existovať. On, títo ľudia sú hlboko presvedčení, že my sme čosi menej, my sme čosi, čo vlastne chybou a že my nemáme ani existovať. A už len naša prítomnosť, už len ako, to, že žijeme, je pre nich ako problém. A, a lebo my nerobíme, my, akoby, a, my kráčame, znamená, že kráčame po ulici. Celý príbeh. Hej? Že nič, nič, tak akoby dramatické sa tam nedieje, aj tam koncert. To nie je nič, čo vlastne sa bežne nedieje v spoločnosti. A, a, lenže že neprovokujte, ale a, že keď, keď dám ja svojmu partnerovi pusu na ulici, že pre nich je už toto provokácia, ale že čo ja robím nenormálne. Ja iba ako vyjadrujem lásku. Lenže pre týchto ľudí je už len moja existencia nenormálnou a to, že ja vôbec žijem, je pre nich vlastne ten problém. Preto akýkoľvek môj prejav, čokoľvek by som spravil, je pre nich provokáciou. Čiže vnímaš toto ako, ako len nejakú výhovorku alebo náhradný problém? Absolutne. To je, to je iba, oni iba akoby sa, aby chcú opekňovať, chcú tvrdiť, že vlastne sú s tým v pohode, ale nie sú s tým v pohode. Oni nami pohrdajú. No, lebo to je ako s akýmikoľvek inými prejavmi nenávisti. To znamená, nie som rasista, čiarka, ale. ale. To znamená, že si rasista. No. Lebo rasista jednoducho ne... o tých veciach nehovorí, lebo ich nevníma ano. ako problém. Lebo čo má robiť ten černoch, čo sa má namalovať si tvár na bielo? Alebo čo má vlastne spraviť, aby neprovokoval? On len tým, že je a že má inú farbu pleti, už vlastne niekomu vadí a my už len tým, že sme sa narodili a máme proste, ako by robíme bežné životné prejavy, ako máme niekoho radi, hej, a prežívame lásku, tak už len to vadí. A my vlastne ich môžeme neprovokovať, znamená, že my by sme vlastne nemali akýkoľvek prejav lásky robiť a a kedykoľvek vlastne len vôbec vysloviť, že kým sme. Oni od nás očakávajú, že my vlastne nebudeme vôbec prežívať lásku a že nebudeme vlastne vôbec hovoriť o tom, že sme. A že celá náš, celý náš život sa bude odohrávať skrytý niekde v nejakom byte, a, ale a, a ešte aj susedom budeme klamať, že kto sme, lebo už aj to by bola vlastne provokácia. A čo to je za život? Prečo, a najmä, prečo ja by som nemal, prečo ja, ja, ja mám právo existovať? Prečo ja by som mal celý život žiť v klámstve a sa skrývať za to, že kto som? Ja som nikomu nič zle nespravil, ja som sa iba narodil. No, ja, ja osobne si myslím, že, že pred čím by politici mali varovať a voči čomu by aktívne mali vystupovať, to je práve to, aby nám tu nevznikali stavy mysle, v akom sa, v akom sa ocitol ten, ten 19-ročný chlapec. Že, že sa dostal k tomu so, s celým svojim potenciálom a celým svojim nadaním a, a a všetkým, čo sa z neho mohlo stať, tak sa z neho stalo toto, že sa stal vrahom a potom sa zabil. A to je, ja si myslím, že všetky tieto, tieto, tieto tendencie smerujúce k nenávisti, to je, to je tá prakticky najväčšia, možno jediná hrozba v tejto spoločnosti, ale stále vo verejnom prejave počúvame o tom, že ohrozujú nás homosexuáli, naše deti, hej, ohrozujú nás hentí, tamtí, taká hen menšina, tamtaka menšina, ale pritom tá skutočná hrozba je, že keď, keď sa prevalí tá vlna nenávistí cez, cez, ten mozog a spláchne všetko. Hej? Že, že t... Lebo kto zabíjal? Zabíjal uh, bielý heterosexuálny muž. A kto rozhoduje o tom, že čo sa deje na Slovensku? poslanci v parlamente to sú e, zásadná väčšina sú z nich bieli heterosexuálni ľudia Čiže o čom my vlastne, ako my vlastne ovplňujeme, alebo čo my robíme, keď vlastne iba, sa ži, iba vlastne chceme žiť, chceme vôbec existovať a žiť proste v pravde. To je jediné, čo my vlastne chceme. A máš pravdu, že naozaj, mňa sa pýtali, že či vnímam nenávisť voči tomu útočníkovi. A ako ja ako úprimne odpoviem, že ja necítim voči nemu nenávisť, lebo ja vidím, že aj on je obeťou toho systému. Že jemu to tiež otrávilo mysel, očividne aj informácie, ktoré mal z rodiny podľa tých akoby indicí, že naozaj, že tam sa to varilo už aj akoby, že okolo neho. A on naozaj sa dostal k zdrojom, on sa mohol, ako si povedal, jeho potenciál životný mohol byť úplne iný. Ale vyvinul sa pod tlakom tých všetkých týchto informácií, pod tlakom aj neregulovaných sociálnych sietí v niečo, čo je akoby ako obludné. On je takisto obeď aj keď akoby nesie absolútnu zodpovednosť za svoje činy Jedno, a to, čo aj. spravil, bola ako keby krutá chladnokrvná poprava, ale to, ako sa k tomu dostal, je, že v tom systéme naozaj sú chyby a že tá nenávisť ho ovládla, že sa... Je ako používam tú metaforu tej otrávenej studne. On naozaj pil z tej otrávenej studne tých konšpirácií a hoaxov a on, jeho mu to otrávilo všetko. Všetko. On stratil úsudok. On nevedel sa pozrieť v realite. A bohužiaľ, toto je, týchto otrávených myslí je na Slovensku priveľa. A otázka je, že, že na čo budeme čakať, alebo kam to necháme zájsť? Koľko mŕtvych, koľko mŕtvych, Potrebujeme, aby sa týmto vážne začala, za, za, začali zaoberať všetky zložky. Koľko mŕtvych potrebujeme, aby premiér nedal vlažný status? Koľko, to... koľko mŕtvych potrebujeme, aby aj aby, uh, generálny prokurátor nedal vlažný status? Koľko? Uh, ja, ja som si tu pripravila nejaké screenshoty, lebo presne som sa ťa na toto chcel spýtať. A jeden z nich bol uh, práve premiér a tá jeho reakcia. Uh, hovoríš o vlážnej a potom potom on dal ešte jeden status kde sa ospravedlnil, uznal si chybu toto, vnímaš ako bolo to dostačujúce okrem toho, že samozrejme ten prvotný mal byť iný Oceňujem, že akby, určite ocenujem nápravu, alebo minimálne ospravedlenie a uvedomenie si, ale neviem či prišlo uvedomenie z jeho vnútra alebo na základe reakcií zvonku, to už teda pán premiér musí vedieť a a ja si ako, ako som rád, že sa aj dneska príde na to spomienkové stretnutie. To akoby veľmi ako gesto oceňujem. Len ide dôležité, že oni naozaj... Ja vidím, že to obrovské nepochopenie, že čo sa vlastne stalo zo strany mnohých ľudí. Oni akoby netušia naozaj tú naliehavosť toho činu. Oni myslia, že však proste len dvaja gejovia zomreli. Však to je vlastne vražda. Na Slovensku, koľko ľudí zomrie týždenne na Slovensku. Ale nerozumejú, nechápu tej súvislosti tomu motivu a že čoho je to dôsledkom. A to je pre nás, ktorí akoby nejakým spôsobom sa viacej tým zaujímajú. My si uvedomujeme tú ten potenciál Tej, toho, že čo vlastne môže nastať. To je to, čo som spomenul, že, že jednak máme, ty si hovoríš, že nepochopenie. Ja to vidím, veľa, veľa ľudí u nás na, na Facebooku eh, reagujú takým akože úprimným eh, nejakým, nejakými emóciami, ktoré ale nemajú ten faktický základ. Hej? Že, že bolo veľa otázok, eh, ja neviem, že a prečo prezidentka nebola na mieste, kde ten šofér zrazil tých ľudí a ona tam bola. To stačí, že, stačí, že ten človek to niekde nezachytil, nevidel, nečítal a, a už akože sa na ňu kvázi oprávne nehneva. A toto ja vidím veľmi veľa, že tí ľudia tým, jak máme tie technológie takto na dosah, tak vlastne ako keby preskakujeme ten proces normálny, že OK, niečo sa stalo, zistím si informácie, overím si informácie, počkám, spracujem to, potom zareagujem. Že my tu máme také, že, uh, že hneď, hneď tí Aha. ľudia to plujú von a to ešte nehovorím o tých, ktorí sú nenávistní, ale tu niekedy sú to len ľudia pomílení, ktorí nemajú dosť informácií ale už vypisujú. A potom sú tu ľudia, tuto kolega Tomáš Kryšák pozbieral zo pár takých citátov, predpokladám, že si to videl, od, od rôznych našich politických a inak verejne známych osôb, ktoré to sú, to sú presne tie horibilné, horibilné citáty od ľudí, ktorí potom budú dávať podpisy do kondolenčných kníh. Čo s tým tuto, Boris Kolár hovorí o tom, aký aké sú dvaja tie ploši zvrátení a pritom sa absolútne netají tým, že akého má široký široký spektrum záujmu osobný, do čoho na samozrejme nič nie je, ale ten protiklad e, a, a stále stále nechápu, že, že v tom manifeste sme vymenovaní Všetky. prakticky všetci. Ano, ano. A toto to môže byť ďalší 18-ročný chlapec, to môže byť ktokoľvek s prístupom hmm. k zbraní a, a môže to byť niekde úplne inde a ja neviem, možno vtedy sa hmm. niekto iný prebudí, lebo nevidí, že toto je systém, že sme tu prekročili jednu veľkú hranicu, nie, nie, nie nejakú náhodnú. No je to o tom, akoby, že to je akoby naozaj ten, ten problém akoby široký a to je o tom, jak, sme, jak sa ľudia naučili a majú pocit, že, že hneď tú žlču musia vyprsknúť do tých, do tých sociálnych sieť. Majú pocit, že to nemá žiadne následky, lebo zatiaľ to nemá žiadne následky. A uh, alebo až teraz začínajú mať tie, aj tie, tie, tie ich žlčiať a ich nenávisť online akoby následky. A zrazu sa to môže. A ľudia predtým akoby zvykli minimálne trošku ako zvážiť, čo kde poviem, alebo že ko, čo komu poviem. Že či toto ide do verejného, alebo či to nepoviem len bratrancovi, a on mi povie, že ty si debil, toto nehovor. Ale my tu zrazu, my, my tu naozaj grciame do verejného priestoru svoje slova a svoju najväčšiu tuposť. A grcajú vrcholoví politici a predstaviť mnohých ďalších inštitúcií a to je norma. A s tým vlastne musia prestať. Ľudia už musia si uvedomiť, že nemôžu vypisovať, čo chcú, kedy chcú a ak budú vypisovať a prekračovať nejaké hranice, tak naozaj musia byť potrestaní za to, čo píšu. a musia akoby zvažovať Ale toto, toto, sa deje v západných krajinách. Tam naozaj ľudia nesú trestnoprávnu zodpovednosť za to, čo píšu po tých internetoch. Prečo to u nás nie je? No teraz, teraz tu nedávno e... Dnešný status policie, tej, tej stránky Hoaxy a podvody Polícia Slovenskej republiky opakuje, že, že tie výhražky a, a nenávistné prejavy, že nezostanú bez povšimnutia, že to treba nahlasovať. Ja to tiež hovorím, kade, kade tade, robím to napríklad aj na našich stránkach. To znamená, máme ľudí, ktorí ne, nemajú problém pod vlastným menom napísať, že... A mal by ísť tam a vystrielať hentých. Mm. A jednoducho to, to je nabádanie na vraždu. Oni potom, ja som to tak nemyslel, hej, ale má to zmysel. Podľa mňa má zmysel nahlasovať takéto statusy. Má zmysel posielať mail na ministerstvo vnútra, ktoré na to má... E Špecific, že ale sú, nemajú dostatočné. Kapacity. že sú poddimenzovaní, to tiež hovorí niečo o prístupe mm -hmm. štátu, ale aj tak si myslím, že radšej urobiť a radšej, mm -hmm. keď zo 100 prípadov jednému záklopu dvere, že dobrý deň vy ste to napísali, ako to neurobiť vôbec a nechať ten priestor jednoducho. Lenže to je o tom, že čím sa ako spoločnosť zaoberáme, čo sú naše priority. Toto je priorita. Toto ohrazuje absolútnu podstatu demokracie a to, že či tu vieme vôbec spolu žiť a cítiť sa bezpečne. A čím sa my ako spoločnosť zaoberáme Matovičom a ďalšími podobnými nezmyslami, koľko energie my venujeme absolútne veciam, ktoré majú byť kde sa to rade, Prečo my neriešime ohrozenie vlastných občanov a bezpečnosť a to, že či tu vôbec vieme spolu žiť jeden vedľa druhého? My sa tým nezaoberáme, my riešime z prostosti. Prečo sme to takto nechali dojsť? Prečo ľudia, ktorí sa tvária, že sú slušní kresťania, prečo to dovolia? Prečo mlčia, prečo sa neozývajú? Uh, len tak na margo, keď už hovoríme, lebo... Uh existujú samozrejme a dúfame, že ich je väčšina slušní kresťania, ktorí úprimne veria v lásku k blížnemu a nesúdia ľudí podľa povrchných alebo vrodených vlastností. Ale zaujímalo by ma, že či napríklad sa ti konkrétne ozvali či už z nejakých církví alebo z nejakých, nejakých náboženských spolkov niekto, kto by, kto by prejavil podporu alebo sústrasť? Určite je tu našťastie sú aj skutoční kresťania, ako napríklad o, evangelická farárka Anna Polcková, ktorá keby stojí pri komunite a naozaj napriek tomu tlaku, ktorý aj ona zažíva v rámci evangelickej cirkvi, nemlčí, ale bohužiaľ z ostatných církví a špeciálne z katolíckej a špeciálne konferencia biskupov Slovenska, ktorá dlhodobo, vedome a zámerne štve proti nám, tak sú rovnako spolu zodpovední za to, čo sa včera stalo. Konferencia biskupov písala niekoľko pastierských listov, kde nás označovali, že sme kultúra smrti. To, čo povedali tým všetkým svojim ovečkám, je jasné. Oni tvrdili, že my sme kultúra smrti. Robili to dlhodobo, zámerne a vedome. Biskup Hálko tvrdil vo vysielaní na, na Marko dvoch boskávajúcich, letmého bosku dvoch žien v RTVS, že to nepatrí na obrazovky, lebo to ohrozuje deti. Ten odkaz o tom, že kto vlast, ako nás majú vnímať z výšok spoločnosti je jasný. Tvrdí, že, už, že my nemáme vôbec sa objavovať kde. Všetci títo ľudia sú spolu zodpovední všetkými svojimi rečami za to, čo sa, čo sa stalo v teplárni a že tam boli dva ľudia zabití a jeden postranný. Všetci prispievajú, uh, zasievajú to, to semeno nenávisti a toto je plod toho. Ja by som to asi, asi uzavrel tým, že, že, že čo teraz? Ako, ako to vidíš teraz? Uh... Po tom, čo sa udialo, po tom, čo teraz sa rieši, že, že ten manifest ako ho tam čítajú na tých sieťach, tá celá incel kultúra, ktorá, ktorá je nie len, zjavne nielen americkým fenoménom, a to sú presne, že väčšinou sklamaní, nahnevaní, bieli, heterosexuálni, mladí muži kde stačí, tá rozbuška príde v správno, správnom čase, na správnom mieste a, a vidia ako cestu von presne toto, že zomriem aj ja, ale zoberiem zo so sebou čo najviac nepriateľov. Hej, že, že čo, čo teraz, ako pôjdeme ďalej, budeme tu žiť všetci v strachu, lebo včera to bola tepláren, zajtra to bude iný podnik, budeme všetci sedieť doma a triasa, alebo, alebo kam teraz? No, samozrejme nemôžeme ustúpiť, sa, ako samozrejme chcel vyvolať strach. A, a ja hovorím, že proste my sa nebudeme báť a my spravíme všetko, čo je v našich silách, aby sa to zvrátilo. Základ je nemlčať. A každý z nás, každá z nás má proste hlas, má možnosti, ako niečo spraviť. Každý vie minimálne svoje bezprostredné okolie ovplyvniť. Každý vie na tom Facebooku napísať, aspoň podporu vyjadriť a povedať, ukázať, že my si naozaj musíme vybrať stranu my si naozaj musíme povedať, že, že, či sme za nenávisť, alebo že či sme za rešpekt voči všetkým ľuďom. Tam to nie je na výber. To nie je, že ja budem niekde uprostred. Uprostred čoho? Za vraždu alebo proti vražde? Koniec. Tam je jednoduchá odpoveď. A každý musí dať jasný postoj k tomuto. A potom proste sú ďalšie veci, čo vie riešiť policia. Naozaj trestať všetky, všetky tieto zdrojeho axov. Uh, takisto politici musia nevyhnutne zmeniť wording a vyvíjať aktívne kroky, aby sa zmenila atmosféra spoločnosti. A ďalšia vec je naozaj, že, že nájsť spôsob ako regulovať sociálne siete. Lebo je to ako nás to zničí všetkých. Tak to nie je nejako optimistický odkaz, ale, ale je to tak. Je to naozaj hrozba a najmä aj preto, že, že to vyzerá tak, že mentálny svet vraha bol vo veľkej miere vytváraný práve na sociálnych sieťach uprostred podobne zmýšľajúcich, podobne nenávisne zmýšľajúcich ľudí a nepomohlo to korigovať, či už tá snaha bola alebo nebola správna ani rodina, ani škola. Čiže, čiže tam ten, ten online svet má schopnosť e, e, priviesť človeka až k, až k niečomu takému a, a spôsobovať smrť. Ja, ja, akoby, ja by som veľmi rád dal nieký, akoby, posolstvo optimistické a pozitívne, ale na to nie je čas. Tá situácia je zlá, je veľmi zlá, je alarmujúca. My musíme to, na čo sa musíme... My sa teraz nemôžeme ako učiť číkať nádejou. My musíme teraz prejsť konkrétne kroky, aby sa to proste nestalo. Okay. Tak držme si všetci palce a robme čo môžeme. Mm -hmm. Ešte raz ti ďakujem, že si prišiel a dúfajme, že najbližšie sa budeme rozprávať pri nejakej príjemnejšej príležitosti. Ďakujem verím za tvoj čas. Verím v to. Ďakujem, že dávate tejto téme priestor.